Hlasovanie číslo 1, pripravené. Tak prosím, hlasujte. No, piči, Marej. Počujeme. Mimochodom, myslím si, že v rámci dnešného zastupiteľstva sme tu mali oveľa vážnejšie vyjadrovanie. Chcel by som požiadať naozaj všetkých, skutočne všetkých, aby sme v tomto adventnom čase sa zdržali nadávok. Jedine, že by to bol nejaký lekársky výraz.